Ahoj, mám tu chlapčenské topánky DD Step na podrážke 0,66. Je to alternatíva Barefoot. Topánočky sú pekne široké v oblasti prstíkov, také zagulatené vpredu. Trošku sú určené na také že normálne a širšie nôžky, aj v oblasti petičky sú trošku širšie, krásne sa ohýbajú, sú mäkulinké v oblasti prstov, ale za pätou je spevnenie, je tu taká spevnená časť a takisto pod pätou sú spevnené. Podrážka má takýto vyvýšený praktický okop. Chlapci, ktorí radi jazdia na odrážadlách, tak vďaka tomu okopu si hneď nepoškodia vlastne tú koženú časť. Topánky sú celokožené. Tieto sú v takej tmavomodrej farbe. Aplikácia autička. Zvršok je prišitý k podrážke, ale čiastočne aj prilepený. Vďaka tomu šitiu je použitého menej lepidla. Zapínajú sa na dva suché zipsy. Jeden je taký neprekladací, vďaka tomu druhému sa trošku dajú prispôsobiť tie topánočky okolo členku dieťatka. Vnútrajšok je takisto kožený. Topánky majú vyberateľnú stielku, ktorá je vytvarovaná pod klembou. Tak. A je penová. A na povrchu stielky je cca 0,5 mm, niekedy až milimetrová vrstvička kože. Topánky majú od výroby vodoodpudivý nástrek na povrchu, čo je vlastne len impregnácia, a teda odporúčame tú impregnáciu počas používania obnovovať.